vychádzame z lesa, tam, kde si strašne vysoko je náš cieľ. Ale najhoršie na tom je, že ešte nie sme ani na kopci, že stále ideme len proste po lese, úplne po rovine. To be a forester, run through the moss on high heels. That's what I'll do. Throwing out a boomerang, waiting. Konec, šlapeme 3 hodiny a nič to. Čím ďalej prestávame veriť, že to dáme. Táto sprostá roklina žlab nekončí. Sme totálne zmordovaní, nemáme na to prostriedky ako nejaké snežnice, alebo tak to nám strašne chýba. Tak vyskúšame si teda nahodiť lyže a uvidíme, že ako to s nimi pôjde hore. Končí naša púť, ktorú sme šlápali asi 4,5 hodiny. Vlastne my ani netušíme, kde sme, kde si v Demenovskej doline šlápeme. Šlápali sme na hrebeň, ale vôbec nevieme ani ako sme vysoko, ani nič. Toto už nikdy viac tie lyže alebo snežnice ináč. To nemá zmysel. No tak aj takto dokáže skončiť púť Powder Finder. Neúspešný. Sme zmrznutí, spocení, najlepšia kombinácia. Akože nechúca, lebo to by bolo fajn. Profesionálne alpinistické vybavenie. Totálne vyhľadovaní, na smrť unavení, všetci to tu musíme aj naspäť odšlapávať, tak to je úplne fakt ako za trest. Na budúce si treba výlet trošku viacej premyslieť. On mu zaprašanom fakt nie je to sranda. Sme konečne pri chatových oblastiach. Toto je za dnešný deň asi moja najúžasnejšia jazda, som si dal. 3/4 lesa, čo sme šlapali, sme si to zase museli odšlapať naspäť dole. Koľko, že nevládne ma slúzi. Dokáže boli vo vlaku.